kilometrov na kolobežke, ale doteraz sa mu nestalo, aby na ceste, kde jazdia bicykle či kolobežky, bol nainštalovaný cyklostojan. Tým, kým cez deň ho dobre vidieť, vo večerných hodinách sa stáva nepríjemnou nástrahou. Po tejto terase obchodného centra išiel vo večerných hodinách na tejto kolobežke pán Kukumberg. Keďže si nevšimol tento stojan, narazil doň a spadol. Boli tu dvaja chlapi, ktorí ma postavili na nohy a ja som strašne nadával, pretože som vôbec nevedel, o čo som sa potkol a oni mi ukázali, že je tu stojan na bicykle, ktorý proste bol absolútne je neoznačený, je neviditeľný. Na pohotovosti absolvoval rôzne vyšetrenia. Pri páde hlavou udrel o betón. Mal šťastie v nešťastí, že si ju vážne nezranil. Samozrejme som išiel na CT hlavy, pretože hrozilo, či som nemal náhodou krvácanie do mozgu. No a vlastne z CT vyšetrenia vyšlo, že mám v podstate zlomenú hornú čelusť a takisto ešte jednu kostičku. No bolo veľké šťastie, že som si neprerazil bočnú spánkovú kosť. Pán Kukumberg má problémy so žúvaním. Nemôže jesť iba tekutú stravu. Necíti si zadné zuby. Stále ho bolí hlava. Podal som trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. V súvislosti s vami uvedeným prípadom okresné riaditeľstvo policajného zboru Bratislava 2 eviduje trestné oznámenie vo veci podozrenia z trestného činu ublíženia na zdraví. Okolnosti tohto prípadu sú v štádiu vyšetrovania. V prvom rade sa bude skúmať to, že či ten staviteľ toho držiaka na bicykel porušil nejakú právnu povinnosť. Pokiaľ by sa preukázalo, že áno, že došlo k porušeniu právnej povinnosti, tak zodpovedá aj za škody. Stanovisko od spoločnosti, ktorej patrí aj terasa, aj stojan na bicykle, sme do uzavierky nedostali. Tak je to taká nástraha. I keď nechtia, určite od tých ľudí a nedomyslené. Z Bratislavy Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.